Dvojky v dátume 2.2. aj dnes vitajte pri najnovších správach. V shromaždení Srbska dnes zasadal parlament aj za prítomnosti prezidenta Aleksandra Vučiča. Témou stretnutia bolo rozobrať proces rokovaní Srbska s Kosovom a Metohijou, ktoré prebehli od 1. septembra do 15. januára. Vučič zdôraznil, že keď sa vláda dozvedela o francúzsko-nemeckej iniciatíve, on ponúkol parlamentným stranám, aby prišli na konzultácie s cieľom pokúsiť sa spoločne pristúpiť k riešeniu problému. Avšak väčšina oslovených nemala záujem, povedal prezident a myslí si, že mnohým vo vláde nejde ani tak o Kosovo, ako o vlastnú prezentáciu. Počas rokovania dnes v parlamente došlo k incidentu. Poslanci opozičných strán prerušili prezidentov príhovor hlasným skandovaním, pohli sa smerom k prezidentovi, na čo zareagovali ďalší poslanci a došlo k potýčke, ktorú musela riešiť ochranka. Vučič po incidente vyhlásil, že opoziční poslanci týmto cirkusom urobili v parlamente veľké škody. Prezident Vučić v zhromaždení predstavil aj 10-bodový plán o politike Srbska v nadchádzajúcom období. Niektoré z kľúčových bodov sa vzťahujú na to, že podľa Vučićovho plánu sa bude naša politika maximálne snažiť o zachovanie mieru a stability. Ďalej sa bude trvať na založení spoločenstva srbských obcí, bezpečnosti Srbov na Kosove, tiež na tom, aby sa rokovalo o všetkých kľúčových témach spolupráce Srbov a Albáncov. V ďalších bodoch Vučić uprednostnil zachovanie našich významných štátov a národných záujmov, tiež zachovať si európsku integráciu, hospodársky rast a rast životnej úrovne pre všetkých občanov. Premiér v Prištine Albin Kurti naznačil 6 bodov podmienok na to, aby prijal založenie spoločenstva obcí so srbskou väčšinou a jednou z podmienok je, že sa vyformuje po konečnej dohode s Belehradom a nebude mať výkonné právomoci. Ďalšou podmienkou je, že spoločenstvo bude v súlade s ústavou a zákonmi, ktoré platia v Kosove. Ďalšou, že spoločenstvo nemôže byť jednonacionálne, že sa musí zmeniť názov, že nemôže mať žiadnu verejnú alebo výkonnú moc, bude súčasť konečnej dohody a vznikne po vzájomnom uznaní. Na záver Kurti žiada, aby prezident Vučić stiahol listy zaslané na adresy 5 členských štátov Európskej únie a ďalším, v ktorých sa píše, aby neprijali Kosovo za člena Európskej únie. Depresia patrí medzi jedno z najrozšírenejších ochorení na svete. Podľa údajov zo Svetovej zdravotníckej organizácie viac ako 280 miliónov ľudí má problém s depresiou. Je dôležité o tejto téme hovoriť a hovorilo sa o tom aj včera večer v Starej Pazove v sále Bielej budovy, kde sa konala prednáška, ktorú zorganizovala nadácia Zdravý život v spolupráci s Domom zdravia Stará Pazova. Nie všetci sa vedia úprimne porozprávať o svojich problémoch a nevedia si predstaviť, že by mali ísť depresívnym stavom k lekárovi, odborníkovi. Aj o tom sa hovorilo na prednáške, ktorá otvára cyklus ďalších stretnutí. V pláne je zorganizovať ešte 8 prednášok raz týždene. Ako pre RTV Stará Pazova povedal prednášajúci doktor Daniel Živanovič, sklon k depresii je čoraz viac viditeľný aj u mládeže, dokonca už aj u 8-ročných detí. Podľa neho je dôležité, aby verejnosť vedela, čo je to depresia, čo ju vyvoláva, ako s ňou pracovať a že nad ňou sa dá vyhrať. Milorad Živanovič z nadácie Zdravý život povedal, že rovnaký projekt prebehol aj v Belehrade, Novom Sade, Subotici či Sombore, kde mali dobré výsledky a pozýva všetkých záujemcov. Vstup na prednášku a všetky materiály sú bezplatné. Ďalšia prednáška bude v stredu 8. februára o 18. hodine, rovnako v Bielej budove. Predseda Združenia výrobcov mlieka z Banátu Vukašin Bačina včera vyhlásil, že s ministerkou poľnohospodárstva Jelenou Tanaskovičovou je dohodnuté, že sa povolí vývoz mlieka, čo výrobcovia vítajú, lebo budú môcť ponúknuť svoje mlieko aj za hranicami našej krajiny. Na zasadnutí s ministerkou bolo schválené, že existujúca dotácia 25 000 dinárov na jednu dojnicu sa zvýši na 50 000 dinárov, pričom sa bude uvažovať aj o zvýšení prémií. Zavedie sa aj kontrola kvality dovezeného mlieka, takže na pulty sa dostane len to importované mlieko, ktoré bude spĺňať stanovené podmienky. Na staropazovskej tržnici sa cena za liter mlieka pohybuje od 130 do 150 dinárov, čo je o 40% viac než pred pár mesiacmi. Ako povedala mliekarka Zorica Grujičová z Vojky, je to o niečo lacnejšie než v obchodoch, no kvalita je oveľa lepšia. V stánkoch sú v ponuke aj rôzne výrobky z mlieka. Najpredávanejší je mladý syr, ktorého kilogram stojí 500
až 600 dinárov. Aj keď sú ceny vyššie, kupci to chápu a výrobky si kupujú najmä u svojich obľúbených overených predajcov, ktorých je z roka na rok menej, pretože sa im chov dobytka nevyplatí. Dnes si v Starej Pazove pripomíname významné výročie 120 rokov od odohraného prvého predstavenia v slovenskom jazyku v Starej Pazove. Bolo to 2. februára v roku 1903 a hra mala názov Testina do domu, spokojnosť von z domu. Predstavenie sa pred 120 rokmi hralo v tzv. Krčme u Kiršnerov. Pri príležitosti tohto výročia režisér Alexander Bako pripravil s hercami nové predstavenie Kováči. Hra Miloša Nikoliča má premiéru dnes a je určená pre pozvaných hostí. Verejnosť je na nové predstavenie pozvaná na zajtra 3. februára o 20. hodine alebo na sobotu 4. februára o 20. hodine v divadle Stará Pazova. Vstupné je 300 dinárov a lístky sa dajú zakúpiť v Slovenskom dome. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra v čase od 10. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Nových Bánovciach. Konkrétne sa to týka ulice Alaska od ulice Pilota Milenka Pavloviča po Dunavskú ulicu. V staropazovskej hale Park včera večer si milovníci volejbalu mohli vychutnať jedinečný zápas. Volejbalový klub Jednota Stará Pazova presvedčivo zvíťazil nad súperom Porto z Portugalska. Výsledok 3-0 a išlo o prvý zápas štvrťfinále Challenge pohára. Početné publikum bolo plné napätia, pretože obe strany boli dosť vyrovnané. Skóre po setoch bolo následovné 25-18, 25-23 a 27-25. Staropazovské hráčky pochválil nielen pazovský tréner Jovo Cakovič, ale aj portugalský tréner Rio Miquel Moreira. Druhý štvrťfinálový zápas sa odohrá vo štvrtok 9. februára v Portugalsku v meste Porto o 20. hodine lokálneho času. U nás vtedy bude 21 hodín. Na piatok meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie s tým, že do obeda bude prevaha slnečných lúčov, po obede sa nebo zatiahne a bude prevažne oblačno. Teploty už nad nulou od 3 do 7 stupňov, vietor mierny, západný. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes Hromnice, Mária, zajtra Blažej. Toľko z meninovej rubriky a toľko aj zo štvrtkových správ. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.